Ja som Igor Teplán, som architekt, narodil som sa v Banskej Bystrici, aj tu pôsobím pracovne, aj žijem v Banskej Bystrici. Pala Bielika poznám, evidujem už ako chalan, lebo ja som vyrastal pri starej nemocnici. Bielikovci bývali nedaleko lekárny na Partizánskej ulici, takže ako už takého staršieho chalana poznám sa s Ivom, s jeho bratom. Takže to siaha do takej ešte mladosti. No, nejak serióznejšie sme sa spoznali už keď Palo bol ako aktívny v tej komunálnej politike a taký prvý vážny kontakt bol okolo udalosti, keď bola snaha presadiť nejakú si výstavbu v parku pod pamätníkom. Rok už teraz si celkom presne nepamätám, ale už je to asi zo 12-13 rokov. Odtedy sme sa s ním stretli spolu aj pracovne. Ako vedúci krematóriu Banskobystrického vyvíja enormnú snahu o jeho rekonštrukciu a ja som mal tú možnosť spracovávať projekty, ktoré sú dodnes pripravené na rekonštrukciu krematória, nakoľko môj otec niekedy dávno, v 60. rokoch krematórium projektoval. Takže sme pokračovali spoločne, alebo aj dodnes spolupracujeme na tom úsilí o takú technickú rekonštrukciu krematória. Samozrejme, že Pala poznám ako nezávislého poslanca z mestského zastupiteľstva a myslím si, že vždy sa snažil konať v prospech občanov, tak aby z tých rozhodnutí, ktoré mestské zastupiteľstvo prijíma, mal najväčší úžitok občan. Bohužiaľ, nie vždy sa mu to darí, lebo tá politická konštelácia v tom zastupiteľstve nie je celkom podľa môjho názoru v prospech občana. Tak ako som povedal, poznám ako čestného človeka, takže vôbec sa nehambím za to a nerobí mi to ani problém osloviť aj ostatných Banskobystričanov, aby zvážili jeho podporu v jeho kandidatúre za primátora, lebo napriek tomu, že máme široký výber kandidátov, Palo je asi jediný, ktorého si dovolím povedať, že naozaj človek môže dať aj nejakú záruku za ňo, aj keď nie vždy sa to podarí, ale verím Palovi, že pokiaľ bude zvolený, tak bude dobrým primátorom.